Moje meno je Majo, mám 44 rokov, pracujem ako architekt, v súčasnosti sa venujem práci s autistickými deťmi, som otcom 2 detí a spolu so svojím partnerom ich vychovávame v zdieľanom rodičovstve s ich 2 maminami. Ja sa volám Ľubo, mám 43, 2. A s Majom tvoríme pár už 19 rokov pomaličky. A okrem výchovy 2 detí vychovávame ešte aj 2 psov. Zhruba asi 5. alebo 6. rok vzťahu sme začali sa baviť o tom, že či by sme nerozšírili našu malú rodinu o niekoho ďalšieho. Čiže začali u nás v podstate padať témy ako osvojenie alebo adopcia. Ale ostalo to na úrovni takej tej bežnej konverzácie. S maminami sme sa poznali pomerne dlho, v podstate asi 3. rok, čo sme boli v Bratislave. A oni riešili otázku detí. Pre nich to bolo jednoduchšie. Pre nás, ako 2 mužov, ako ten spôsob, ako sa stať rodičmi, bol pre nás ako nepredstaviteľný. Neboli sme tak finančne ako zabezpečení, aby sme si mohli dovoliť napríklad ísť cestou náhradného materstva, alebo ani sme nepoznali vlastne v okolí iné páry, ktoré by mali deti, takže to bola pre nás taká fata morgana. Oni to mali troška jednoduchšie predsa len a oni tú otázku riešili. Oslovili nás pri jednom takom stretnutí, že teda, a čo by sme povedali na to, keby sme sa stali otcami ich detí. No a tak sme zvažovali a rozhodnutie. Ale nedlho. Áno, nedlho. Ale stále to bolo v tej rovine, že áno, je tam tá možnosť, ale kým to nie je reálne, tak vlastne stále je to niečo, na čo sa nemôžete upnúť a stále to bolo nejaká budúcnosť, možná budúcnosť. A reálne to začalo byť až vtedy, keď naozaj oni začali podnikať kroky na to, aby vlastne pripravili to celé svoje okolie, prostredie na deti. Kúpa bytu, rekonštrukcia bytu a až sa to jedného dňa proste spustilo. Bolo to bez očakávaní nejakých konkrétnych. Vôbec sme netušili, čo nás čaká, do čoho ideme. Nepoznali sme žiadnu rodinu v našom okolí, ktorá by vychovávala deti. Čiže bolo to také dobrodružstvo svojím spôsobom pre nás. Ono to ešte stále dobrodružstvo v tom času, je. A stále to dobrodružstvo je. My máme jedno špecifikum, naša rodina, že jedno z našich detí je autistické. Takže to zrazu, je to úplne nový svet, ktorý sa nám otvoril. A napríklad ten samotný autizmus mňa osobne konfrontoval s predsudkami, ktoré ja ako človek, ktorý bojujem s predsudkami a celý život sa snažím proste nejakým spôsobom prekonať tie predsudky, ktoré mám. Som zrazu bol postavený pred tému, pri ktorej som si uvedomil, že aha, nepoznám to, mám predsudky. Vyčítam ľuďom, ktorí majú predsudky voči mne ako osobe LGBTI. Vyčítam im to, že nie sú schopní proste sa prekonať tie vlastné predsudky, nie sú schopní sa tým zamýšľať. A potom sa dostanem presne do situácie toho autizmu, kedy začnem ja spoznávať autizmu, lebo sa ma začne týkať a zistím, že aha, aj ja mám predsudky. Na dieťa sa nedá pripraviť, neviete, čo vám to prinesie, ale vždy vás to posunie niekde, kde ten život proste patrí. Máte 2 deti, ktorým sa kvázi musíte venovať úplne ináč a častokrát akože je to troška vyčerpávajúce, ale práve vlastne synov autizmus mne zmenil dokonca profesiu, lebo som sa začal venovať deťom s poruchou autistického spektra. Sme rodina, ktorá má veľmi veľké spektrum inakostí.
Deti majú najradšej zábavné činnosti, ktoré nie sú vo vnútri, teda naše určite. Hej, akože predsa len s deťmi byť vo vnútri a v čase korony to bolo teda pomerne náročné a hlavne keď ostali v karanténe s maminami 4 týždne a nemohli výjsť von. 4 týždne skúste zabaviť 2 deti, to bolo takmer 4. Zabaviť 2 deti, z toho jedno autistické, plus máte home office a jedno online vyučovanie, tak v dvojizbovom, v trojizbovom byte to je teda akože veľmi náročná vec. Naše deti sa snažíme, aby sa stretávali so svojimi rovesníkmi. Naše deti chodia Hanka chodí do obyčajnej štátnej školy tu na sídlisku, má tam kopec kamarátov. Stretávame sa s rodičmi Hankyných kamarátov, keď je detská party, tak na ňu ide. Snažíme sa, aby robila veci, ktoré ju bavia, aby robili obidve deti veci, ktoré ich naplňajú. Pri Matúšovi je to špecifické, pretože veľa času trávi terapiou. Anna momentálne má obdobie Pokémonov, takže žijeme Pokémonmi a zbierame kartičky a za chvíľu príde niečo iné. Tak ako moji rodičia nedokázali naplánovať môj život a ja som si vždy hľadal nejakú vlastnú cestu, aj čo sa týka vecí, ktoré ma bavili, aj čo sa týka vzdelania a v konečnom dôsledku aj toho, s kým žijem a ako prežívam svoje radosti a starosti, tak ja budem rád, ak naše deti prežijú podobne alebo možno viac plnohodnotný život, ako som ho prežil ja, čiže urobíme všetko preto, aby sa to naplnilo. Ako moje dúfanie, dúfam, že z nich vyrastú ľudia, ktorí sa nebudú hanbiť za svoj život, nebudú sa hanbiť za svoju rodinu. Dúfam, že z nich vyrastú slušní ľudia, ktorí budú vedieť obhájiť svoje kroky a svoje myšlienky, aj keď z nášho pohľadu možno nebudú OK, ale pokiaľ sa o tom budeme baviť, tak si myslím, že budeme sa snažiť vychovať z tých detí ľudí, ktorí budú mať nejakú možno formu kritického myslenia a to je asi všetko. Pre môj život naše deti znamenajú úplne krásne obohatenie. Aspoň na ten čas, kým budeme s nimi do ich dospelosti, tak vlastne je to pre mňa neuveriteľné množstvo impulzov, neuveriteľné množstvo obohatení života. A myslím, že aj náš partnerský vzťah ako taký je obohatený o ďalšie a ďalšie rozmery a o ďalšie a ďalšie dimenzie, ktoré bez detí by sme asi pravdepodobne nepoznali.